Gymnázium Vojtecha Mihálika v Seredi je akreditovaná škola Erasmus+, ktorá sa zameriava na občiansku angažovanosť, ľudské práva a európske hodnoty. Demokracia nie je samozrejmosť. História ukázala, aká krehká dokáže byť a ako ju môžu zdeformovať extrémistické a populistické hnutia, či hoaxy a propaganda na sociálnych sieťach. Z tejto vízie vznikol projekt NOE. Nie extrémizmu, nezabudni na minulosť. Spolu s partnerskými školami sme pripravili historické lekcie z našich dejín a využívali divadlo, workshopy či svedectvá preživších. Hodnoty demokracie a ľudských práv musíme chrániť, pretože nie sú samozrejmosťou. Spoznali sme kultúru a históriu Španielska, Portugalska a Talianska a zároveň sme sa kritickým pohľadom pozreli na holokaust či komunizmus. Táto cena je pre nás zadosť učinením a dôkazom, že aj malá škola môže mať veľký hlas.